videa. Som Dumbasovi LP a sme na SUP Game S27, kde máme našeho Dumbasovi LP, ktorý je úroveň 6. A dneska si zahráme aj na druhom konte, nielen na jednom. Tak, pozrieme sa do druhej hry. Tak, pozrieme sa na fight proti diviakovi. Takže teraz je 17:40. Dosť ma boli v rukách, že to bude také rýchlejšie. No a teraz tu trošku skúsime podzem. Nie, podzemie si neskúsime. Nevadí, pôjdeme do arény, niekoho porazíme, možno, keď sa podarí. Sme tak trošku na vyšší level. Wow, to je aký. Nebudem predsa útočiť na takého, aký je o 5 levelov väčšinu, tak. No. Skúsime 40, uvidíme, možno dáme, možno nie. Nevadí, keď nedáme. Stáva sa. Keď máme dobrú šancu. 15 000 života mu ostalo a to berieme, že sme neviem level, no tak dobre, no. Tu sme toho veľa nenarobili, to nevadí. Viac narobíme na S7, dobre. Tak S24 je koniec. No, a ja prechádzam na S7, kde máme našeho Dumbasovi LP. Tu tento chlapek sa ľudí. Sa prestane, keď mu šľahneme jednu po hlave. Máme nejakú helmu, i tak nemáme nejakú. No, ja teraz si kúpim ďalšiu, nie? Či? Jasné, kupujem, to je dobré. Určite lepšie ako to, čo mám ja, takže neviem. Možno sa pýtate, prečo nenatáčam dlhé videá. No preto, lebo mám pomalý upload a než sa mi to tu načíta, tak amen tma. No, tohle to je dobré. Tuto využijem. A už som si na obidva tieto kanály napísal aj channel a kto chce môže hrať so mnou, kto nie, tak nech nehraje. Čo mňa to bolo. Dobre, ešte sa pozriem do čara obchodu. Škoda, že nie je za goldy. Elixíry, to si to berem. To sa hodia. Na inteligenciu mám, ale to si nasporím na ne. Dobre. Numera 4, šťastie. Dobre, nasadíme na seba elíky. Teoreticky sa smejak. Neviem čo. Keby som kúpil od neho vec za miliardu. Dobre. Takže. Či nahrávam. Áno, dobre. Tak. Máme tu Jakub Hajda. Dobre. Poď Jakub Hajda. Možno sa pozrieť, kto to na ňu zautočil a začne nás pozerať. Uvidí sa v Let's Play. Jakub Hajda. Myslím si, ja sa áno pozrieť a budem ti vzorom. Dobre. Tak. Ja sa s vami lúčim z tohto videa a dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak dajte like a majte